vďaka Minecraft teóriám, Trospies SMP a neskôr založil Minecraft server Rajče.pro. Lenže pred 3 rokmi skončil a na jeho hlavný kanál odvtedy nevydal žiadne video. Prečo Hestrang skončil a vráti sa niekedy? Prvé video vydal Hestrang už v júni 2018. Bol to edit z minihry Mini Aniran na Minecraft serveri Quaplay. Išlo vtedy o pomerne bežný typ obsahu, lenže to Hestrangovo video bolo veľmi dobre spracované. Avšak nedá sa povedať, že by zažeril úspechom už po prvom videu. S montážami a videami z Quaplaya pokračoval aj naďalej. Po 3 mesiacoch natáčania získal už 100 odberateľov. Aj keď vydával dosť veľa videí, žiadne zatiaľ nevyniklo medzi ostatnými a jeho content bol stále dosť random. Až dokým nevydal toto video. Nieslo názov Hrám ako jakari a k dnešnému dňu má cez 70 000 pozretí. Tu Hestrang prvýkrát našiel dieru na trhu a zistil, čo je naozaj úspešné. Hneď potom dostal YouTube rank na Quaplay, čo posunulo jeho tvorbu na ďalší level. Nasledovalo video z Jakariho eventu, ktoré však absolútne vybuchlo. Získalo 270 000 zliadnutí a práve tu Hestrang zistil, čo divákov baví a získava najväčší úspech. Preto s videami z Jakariho eventu pokračoval, čím získaval desiatky tisíc zliadnutí, ale zároveň popri tom tvoril aj iné videá, vďaka ktorým si budoval vernú komunitu. Potom ale prišiel s ďalšou sériou, ktorá zmenila jeho kanál od základov. Minecraft teórie. Natáčal niečo ako príbeh Minecraftu, teda napríklad, čo sú Endermani vlastne zač, ako vznikol Wither Boss, čo je Creeper, alebo dokonca vysvetlenie, prečo je Steve najsilnejší človek na svete, čo reálne dáva zmysel. Táto séria získavala neskutočne veľké zliadnutia a diváci ju milovali. Hestrangov pokojný hlas a vysvetľovanie Minecraft záhad jednoducho definovali YouTube kanál Hestrang. Následne sa spojil s ďalšími českými youtubermi a vytvorili Trospies SMP. Išlo o skriptovaný SMP server, ktorý asi všetci poznáte. Videá z neho boli tiež veľmi úspešné, ale na Minecraft teórie nedosiahli. Už dávnejšie predtým slúbil, že sa odhalí za 50 000 odberateľov, ale po dosiahnutí odhalenie dlho odkladal. Neskôr vysvetlil, že sa na tom necítil. Na jeseň 2021 sa však predsa len odhalil, a to vo vlogu s Trospím, kde išli za Moonom do Prahy. Potom natočil vlog s Jakarim, Trospím a Playom a jedno video z Trospies SMP 2, čo bola druhá séria slávneho projektu. Napriek tomu však jeho aktivita začala pomaly upadať. Vydával čoraz menej videí a vyzeralo to, že na niečom pracuje. Vydal niekoľko prepracovaných videí z reálneho života, postavil Bedrock väzenie v realite, kde následne s Jakarim prežívali 24 hodín, so Softym vytvorili najväčší KFC kýblik, upgradeoval si setup, čo stále vyše 200 000 korún, čo je by the way 8 000 eur, a zúčastnil sa aj Dream Manhuntu v realite. V roku 2022 si založil vlastný Minecraft server s názvom Rajče.pro. Ide o moderný server so survivalom, anarchii, či v minulosti aj OneBlockom či Skyblockom. Následne vydal z tohto serveru 3 videá, ktoré už však neboli ani zďaleka také úspešné ako legendárne Minecraft teórie. Lenže Rajče.pro sa tak či tak stále veľmi darilo a až dodnes majú nad 100 aktívnych hráčov. Lenže tu prišiel osudový moment. Pokiaľ ťa video baví, verím a podporí like, odber a hypnutie videa. Keď ho pozeráš na mobil a dáš like, budeš mu môcť dať hype až 3 krát. Ďakujem. 3. februára 2023 vydal video z youtuberského turnaja Clash of Czechoslovakia. Toho som sa mimochodom neskôr zúčastnila ja. K dnešnému dňu má 43 000 zliadnutí a je to jeho doteraz posledné video. Odvtedy uplynulo už 4,5 roka a stále na jeho hlavný kanál nič nevydal. Kam teraz zmizol? No, nebolo to úplne jeho posledné video. Na jeho druhý kanál, Hest, vydal odvtedy ešte niekoľko ďalších videí. Niektoré boli z jeho Minecraft servera, iné hardcore challenge a natočil dokonca aj survival sériu na púštnom Superflat svete. Tento kanál je dôkazom, že Hestrang ostal aktívny aj po ukončení natáčania na jeho hlavnom kanáli. Lenže aj na tomto kanáli vyšlo posledné video 28. novembra 2024, čo je viac ako 1,5 roka dozadu. Avšak ani toto nebolo jeho posledné vydané video. Založil si dokonca tretí kanál, Hestík. Začal naň natáčať v lete 2024 hororový Minecraft. Tedy to bol extrémny trend. Doslova každý Minecraft youtuber vrátane Siri a Kariho niečo také natáčal. Celkovo vydal 44 takýchto videí a niektoré z nich boli fakt veľmi úspešné. Ku koncu roku 2024 dokonca natočil video z Miner Skyblocku, čo bol tiež veľmi veľký youtuberský server. V tvorbe videí z hororového Minecraftu pokračoval aj v roku 2025, ale už vtedy to nebolo také populárne, tak posledné takéto video vydal 26. júna 2025, čo bude o 3 týždne pred 1 rokom. No a toto je Hestrangovo oficiálne posledné video na YouTube. Na prvý pohľad to teda vyzerá, že Hestrang jednoducho skončil, lenže čím viac som sa pozrel na jeho kariéru, tým menej mi táto teória dávala zmysel. Ak by totiž chcel z YouTube skončiť úplne, pravdepodobne by si nezakladal ďalšie 2 kanály a nenatáčal na ne desiatky nových videí. Ale prečo vlastne prestal natáčať na hlavný kanál a presunul sa na vedľajší?
rýchlejšie, je to zložitejšie ako sa môže na prvý pohľad zdať. Hestrangov hlavný kanál bol totiž postavený najmä na Minecraft teóriách. Práve tie mu prinášali najväčšie úspechy a väčšina divákov ho poznala práve kvôli nim. Lenže postupom času začali získavať menej pozretí a Hestrang sa snažil nájsť nový smer. Začal experimentovať s rôznymi typmi videí. Natáčal videá v reálnom živote, rôzne výzvy alebo videá z vlastného servera. Problém však bol v tom, že veľká časť jeho publika prišla kvôli Minecraft teóriám alebo trospie SMP a nový obsah ich už nezaujímal. A práve tu podľa mňa vznikli kanály Hest a Hestík. Namiesto toho, aby miešal rôzne typy obsahu na jednom kanáli, mohol začať od znova. Na kanáli Hest natáčal klasický Minecraft obsah bez očakávaní, ktoré boli spojené s hlavným kanálom. Hestík bol ešte väčšia zmena. Zameral sa na hororový Minecraft, ktorý bol v tom období obrovským trendom a prinášal veľmi slušné čísla. Keď chceš byť ako Hestrang a chceš si založiť svoj vlastný Minecraft server, tak to mám pre teba Eternix, Minecraft hosting s najlepším pomerom ceny a výkonu. Platíš iba za čas, kedy tvoj server skutočne potrebuješ a na pár kliknutí si môžeš nainštalovať desiatky populárnych modpackov. Zároveň s kódom Televízia 10 získaš 10% zľavu na prvý mesiac. Aj keď dnes už na hlavnom kanáli nenatáča, jeho staré videá stále získavajú pozretia. Minecraft teórie, trospie SMP alebo staré eventy dodnes objavujú noví diváci. Možno aj to je práve dôkaz toho, aký veľký vplyv mal na československú Minecraft scénu počas svojho najlepšieho obdobia. Keďže už posledný rok netočí videá, vyvstáva nám tu otázka, čomu sa aktívne venuje. Stále prevádzkuje jeho vlastný Minecraft server rajče.pro, na ktorom hráva dosť ľudí na to, aby aj slušne zarábal. Tiež nedávno spoločne so Syriakariem rozbili server MC Rybár, ktorý je aktuálne najhranejším serverom v Československu. S Minecraft servermi je veľmi veľa práce, čiže to môže byť práve tá vec, ktorej sa primárne venuje. V minulosti tiež spomínal záujem o herectvo, no nie je známe, či sa mu dnes venuje profesionálne. Okrem toho som na jeho súkromnom Facebooku našiel, že pomáha s organizovaním rôznych diskoték, ktoré sa konajú po celom Česku. No ale vráti sa ešte niekedy na YouTube, to nemôžeme s istotou potvrdiť ani vyvrátiť. Podľa mňa si v budúcnosti ešte možno založiť nejaký ďalší vedľajší kanál, ako boli Hest a Hestík, kde bude nejaký špecifický content natáčať. Po prípade sa vráti na jeden z týchto dvoch kanálov. Ale úprimne si nemyslím, že by ešte niekedy natáčal na jeho hlavný kanál. Napísal som opakovane na Instagram, odpísal mi, avšak nechcel nič povedať ani poslať hlasovku. Ja jeho rozhodnutie rešpektujem a prajem mu len to najlepšie. Je dosť možné, že Hestrang neskončil s YouTubeom. Skončil iba s jeho hlavným kanálom, ktorý si väčšina fanúšikov pamätá. Namiesto Minecraft teórií a trospie SMP sa postupne presunul k vlastným serverom, novým projektom a experimentovaniu s iným typom obsahu. Pokiaľ ťa zaujíma, prečo bouchal upadá, klikni na video